Čo zvykneš robiť ty, keď čakáš na svoje jedlo? Asi scrolluješ na sociálnych sieťach, však. Tak to je chyba. Len 30 minút pohybu denne zlepšuje cirkuláciu, kognitívnu funkciu a metabolizmus. Zdravý pohyb aktivuje mitochondrie a podporuje mozog. Malé každodenné návyky ako pohyb, správny čas príjmu živín, cvičenie majú efekt na bunkové starnutie tela. Nejde o zázraky, ale o optimalizáciu životného štýlu na bunkovej úrovni. Cieľom longevity nie je len dožiť sa vysokého veku, ale prežiť čo najviac zdravých a aktívnych rokov. Ide o vitalitu, silu, kondíciu a jasnú myseľ. Správna výživa, pohyb, spánok a zvládanie stresu pomáhajú bunkám a orgánom fungovať čo najdlhšie efektívne. Takže nezabudni, malé denné návyky rovná sa veľký efekt v budúcnosti. Tak začni už dnes. Chceš vedieť viac o longevity medicíne? Tak mi hoď follow.